V hlbokom dubovom lese, kde slnko svietilo cez husté koruny stromov a jemný vánok šepotal príbehy dávnych čias, žil malý srnček menom Úrik. Úrik bol zvedavý a plný energie, no často nepočúval rady svojich rodičov ani učiteľa, pána Berryho. Rád konal po svojom a objavoval tajomstvá lesa podľa vlastných pravidiel. Jedného slnečného rána sa v lese rozozvučal hlasný zvonec, ktorý oznamoval začiatok lesnej školy. Všetky zvieratká od maličkých ježkov po šikovné líšky sa zhromaždili okolo starého duba, kde múdry jazvec pán Berry učil všetky lesné deti. Dnes budeme hovoriť o bezpečnosti v lese, začal pán Berry, a prečo je dôležité dodržiavať pravidlá. Najmä pri hmlistom jazere, Úrik tomu však nevenoval pozornosť. Radšej pozeral na motýle lietajúce okolo kvetov. Pravidlá sú pre strašpytlov, zamumlal si potichu, ja predsa viem, čo robím. Po škole sa Úrik rozhodol, že sa vyberie na miesto, kam mu rodičia zakázali chodiť. Na starý zarastený chodník vedúci k hmlistému jazeru. Čo môže byť také nebezpečné, myslel si Úrik a odvážne vykročil. Chodník bol kľukatý a čoskoro sa začal strácať medzi hustými kríkmi a trňmi. Úrikové srdce sa rozbúchalo neistotou a pochybnosťami, no pokračoval ďalej. Konečne dorazil k jazeru, ale to, čo videl, ho prekvapilo. Hmla bola taká hustá, že ledva videl pred seba. Všade naokolo bolo ticho, ktoré ho začalo desiť. Napriek tomu sa Úrik rozhodol, že si v jazere zapláva. Vstúpil do chladnej vody hmlistého jazera a čoskoro bol po pás vo vode. Ale náhle sa začal zabárať do bahna na dne. Pokúšal sa výjsť, no čím viac sa hýbal, tým hlbšie sa zabáral. Úrik bol v jazere uväznený a sily ho rýchlo začali opúšťať. Keď už nemal síl kričať nahlas, tichým, zúfalým hlasom volal o pomoc. Bol vyčerpaný a vyľakaný. Nedaleko sa práve prasiatko Biubou hralo v blate. Počulo divné zvuky a tak išlo za hlasom, keď v tom si všimlo Úrika uväzneného v bahne. Neboj sa, Úrik, hneď ti pomôžem, zvolalo a rýchlo sa rozbehlo zorganizovať skupinu zvieratiek. Do niekoľkých minút sa pri jazere zhromaždili jeho učiteľ pán Berry, silný medveď Hugo a šikovná líška Foxy. Spoločne natiahli povraz z lián a hodili ho Úrikovi, ktorý povraz chytil do zubov. Na signál začali všetci ťahať. Ťahali a Úrik sa snažil pod vodou kopýtkami vyslobodiť z bahna. Nakoniec s veľkým úsilím a spoluprácou sa im podarilo Úrika vytiahnuť z bahna. Bol unavený a vyčerpaný, ale v bezpečí na suchu. Všetci sa radovali, že je Úrik v bezpečí. Keď sa vrátili domov, Úrik pochopil, že pravidlá a rady sú tu preto, aby ho chránili a pomáhali mu. Odvtedy vždy počúval rady svojich rodičov a učiteľa pána Berryho. Naučil sa, že byť zvedavý je v poriadku, ale treba byť aj opatrný a rozumný.